Dobrý deň, volám sa Matej Budaj, som psychológ. Psychológiu som vyštudoval na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Som frekventantom psychoterapeutického výcviku v systemickom prístupe na Inštitúte pre systemickú skúsenosť v Košiciach. Proti iným možno prístupom je rozdiel v tom asi, že ja sa na klienta, na človeka pozerám ako na parťáka. Verím tomu, že nie vy ste problém, nie vy ste chorí, ale vy ste taká istá plnohodnotná ľudská bytosť ako každý iný. Máte svoje prostriedky sám v sebe na riešenie rôznych čokoľvek, čo v živote už máte, ťažkosti. Ale možno niekedy ich ľudia nevidia. Nevidia ich a možno ich majú aj pred nosom, ale ich nevidia. A práve toho je tu terapia, aby sme ich sa na to spoločne pozreli, na tie vaše otázky, na ten váš životný príbeh a našli tam tie alternatívy, ktoré vám možno zmenia uhol pohľadu na vec a zistíte, že to možno také hrozné nie je. V akých oblastiach sa najčastejšie pohybujem, tak všímam si, že ľudia majú najviac problémy práve vo vzťahoch. Že riešim vzťahy partnerské, alebo na pracovisku, alebo proste vzťahy v rodine, rodinné vzťahy. Niekedy s ľuďmi riešim aj témy, ako je závislosť na videohrách, alebo nízke sebavedomie, rôzne životné krízy, jednoducho keď neviete ako ďalej, alebo sa neviete pre niečo rozhodnúť, tak sa budem veľmi tešiť, keď sa do toho budeme spolu pustiť.